Ahojte, dnes to bude risotto s veľa zeleninou a pridáme tam trochu mesa. Poďme na to. A ten mesový prvok je takáto nádherná talianska salsičia. Prvne si takto narežeme. Dostaneme z nich vlastne tú, mimo to črievko, tú krásnu hmotu mesovú. A tu budeme opekať na olivovom oleji. Až nechytí takúto krásne hnedú farbu. Meso sme teda už vybrali z hrnca a teraz tam pridáme šalotku a cesnak a pomaličky ich na tom výpeku z toho mesa orestujeme. A kým sa nám restuje šalotka s cesnakom, tak sa pobavíme o rýži. Toto je arborio ryža. Arborio ryža má trošičku vyšší obsah škrobu a tá presne spôsobí, že to risotto bude také krémové. To znamená, že na talianske risotto vidí arborio ryžu. Šalotka a cesnak sa orestovali, tak to zlatistá. Teraz sme predali rýžu a tu treba aspoň 2-3 minútky orestovať. Ona potom trošičku rýchlejšie zmekne a napije všetku tú chuť z toho vývaru a hlavne z toho vína. Pretože do risotta patrí kvalitné víno. Biele víno, zalejeme tú rýžu, necháme ho kompletne odvariť. Naozaj nepodceňujte to vyvarenie toho vína, inak budete mať to risotto kyslé. Čiže víno odvarené a po naberačkách prilievať kvalitný buď zeleninový alebo hodinový vývar. A ako som na začiatku hovoril, tak sezóna zeleniny, tento nádherný keľ a ja ho tam potrebujem nejakým spôsobom dostať, takže si odtrhám zo pár listov, nakrájam ich na také tenké slížiky. Zatiaľ sme to risotto nejako nedochucovali. Začneme čiernym korením. Risotto sa nesolí, pretože parmezán, ktorý k tomu neskôr pridáme, je relatívne slaný, tak aby sa nám nestalo, že ho presolíme. No a teraz, myslím si, že tak na polovicu uvarené, tam pridáme tie keľové listy a necháme ich v tom risotte krásne zapariť. Oni potrebujú nejakých 5-7 minút, aby zmekli a následne po tých 7 minútach pridáme paradajky, lebo tie nechceme, aby sa nejak dlho varili, chceme ich iba prehriať a trošičku spojiť s tým risottom. Salsičia je krásne opečená, pridáme ju k tomu risottu. Zamiešame, nech sa ešte pekne chute prepoja. Dôležitá časť, parmezán. Ten nám krásne risotto zahustí, ale do chuti a tým pádom, že je dosť slaný, tak zatiaľ nepridávať žiadnu sol, keď tak na záver. Teraz moja obľúbená časť risota, zahustí to risotto krásnym parmezánom. Talianske risotto je vlastne taká kaša. Nechceme ho úplne tuhé. Parmezán je presne to, pozrite sa, úplne nádherné risotko. Je to veľmi jednoduché, ale je dôležité použiť dobré suroviny, kvalitné, čerstvé, lokálne, ale nádherné, takéto krásne risotko si môžete vyrobiť v podstate za 40 minút bez problémov. Ak náhodou nemáte paradajky, tak tam môžete použiť napríklad cuketu. Základ je dôležitý, prilievať vývar, víno, dobrá ryža, dobrá zelenina. Tak vám prajem dobrú chuť.